No, tu sú tie prvé dve jaskyne. Na mape sú zakreslené, len názov nemajú. Je to hlboké nejaké 2 metre. A dalo by sa odtiaľ dostať, keby sa človek aj strepal dolu. Hovorím, to som hovoril, lebo mi to vyplo. Na konci palíc som si dal toto. Človeku sa môže stať, že si zlomí nohu, alebo niečo sa také stane a leží na zemi, nemôže sa postaviť. A teraz ho hľadajú a môže aj fúkať vietor, prehluší ti hlas, keby kričíš o pomoc, alebo už aj nevládzeš. No oni ťa v tej rojnici, ty môže byť akurát za nejakým kopčekom a nebude ťa vidieť. Ale keď to vidíš nad hlavu a mávaš s tým, v tom lese také rúžové, žiarivé, neónové, to si všimne aj slepý. O, čo je to tu? Kať. To si takto. Pekná. Hĺbka 5-6 metrov. Takže henty dve, neboli tie dve, ale jedna, a toto bude druhá. Nie, tam pozrieť dolu. Je čo? Previs nejaký. Mohol by som tam vliesť, čo nie je problém. Ale budem vidieť také isté, jak aj odtiaľ to priblížim to. Také to je to tu naokolo. No a to má ten širokouhlý objektív. Ja by som z toho ani polovičku nemal zachytené. Keby to berem tou šeskou. Čiže keď sa dá takto, to má celý ten kráter zachytený. Dobre, je to tu. A to bude tá druhá. Hen tam hore trošku vyššie, tu niekde, je tá jaskyňa.